Počúvate Vizitu, týždenný podcast denníka SME o zdraví. Ja som Denisa Prokopčáková a mojím dnešným hosťom bude lekár Lukáš Šimko, ktorý sa v univerzitnej nemocnici v Bratislave venuje chirurgii ruky. V dnešnej epizóde sa budeme rozprávať o ochorení skákavého prstu, ako vzniká, či je na jeho liečbu vždy nutná operácia a ako by mal pacient po tomto zákroku precvičovať svoje prsty. Pán Šimko, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Šimko, keď sa povie, že niekto má skákavý prst, tak mnohí ľudia si myslia, že je to vymyslené ochorenie. A je to vymyslené ochorenie, alebo naozaj teda existuje? Samozrejme existuje. Je to dokonca dosť bolestivé ochorenie. Najprv sa to prejavuje takou hrčkou na dlani, ktorá môže trošku aj tak pomýliť toho pacienta, alebo možno občas aj všeobecného lekára. Že čo to vlastne je za ochorenie, lebo tá hrčka samotná môže byť aj napríklad dipytrénová kontraktúra, čiže nejaké úplne iné ochorenie, ale väčšinou je spojená tá hrčka s takou tlakovou bolesťou. To znamená, že keď si zatlačíte na tú hrčku, tak je to bolestivé. Je to zhruba v regióne hánky z vnútornej strany dlane a teda môžu byť postihnutí všetky 4 prsty, ale aj palec. Palec má ten tlakový bod zhruba v tomto mieste, čiže na začiatku toho prsta. Takisto, keď na ňo zatlačíte, tak to býva bolestivé. Neskôr sa môže stať v ďalšom teda slede toho ochorenia, keď to neriešite, že začne ten prst potom ozaj sa zasekávať a preto sa tomu hovorí skákavý prst. A to je druhé štádium, alebo je to až ešte neskôršie nejaké tretie alebo štvrté? Nie je to úplne tak rozdelené na nejaké jasné štádia, ale môžeme tomu povedať, že na začiatku je to len bolestivé. Potom ten prst môže spraviť také pohyby, že zavrete do dlane a tak vám tak lupne ako keby v tom prste. A v takom ďalšom štádiu môže byť, že sa tak zasekne, že ho neviete už ani sama vystrieť, že musíte mu pomáhať druhou rukou, aby ste ho vystreli. No a potom také posledné štádium je, že ho ohnete a už ho vôbec neviete vystrieť. Alebo, že ho máte vystretý a neviete ho ohnúť. Takže to sú také ako keby rozdelenie na rôzne tie štádia. Na v ktorom štádiu vás najčastejšie vyhľadajú pacienti? Že naozaj chodia vtedy, keď zistia, že majú nejakú bolestivú hrčku na ruke, alebo chodia až vtedy, keď si úplne, že laicky povedané, nevedia tou rukou natrieť chlieb s maslom? A je to, myslím si, že také typické, že mladšia generácia dojde skôr, staršia generácia si to odkladá, až kým nevedia hýbať s tým prstom. Takže my sa viacej pozorujeme. Áno, my našťastie, mladší ľudia sa viacej pozorujú, aj možno sú lepšie informovaní a vedia teda, že je lepšie riešiť veci dopredu a nie až keď je neskoro. Vieme dnes už povedať, že čo je príčinou, že prečo to vzniká? Jasné. Celkovo ten problém je na podklade zhrubnutia šliach. Tá šlacha zhrubne a musíte si to predstaviť, že my tu máme na tie šlachy také putka. A tie putka sú ako keby tunel, do ktorého ide nejaký vlak a keď ten vlak je príliš veľký, tak sa tam nezmestí. Čiže tá šlacha, keď zhrubne, tak je príliš veľká na to putko a nevie sa zmestiť do toho putka a tým pádom sa nám tam to zasekáva. Môže sa to zaseknúť pred tým tunelom, vtedy neviete ako keby ohnúť ten prst, alebo až za tým tunelom a vtedy ho neviete vystrieť. Takže to je ako keby taký základ toho vzniku, ale tých príčin, prečo tá šlacha zhrubne, je viacero. Ale na 95% je to vyslovene taká ako preťaženosť tej ruky, alebo teda záťaž, nadmerná záťaž toho daného prstu. Takže viacej trpia ľudia, ktorí manuálne pracujú s skákavým prstom. Áno. Nemusí to byť vyslovene, že v práci. Veľmi častokrát sú to napríklad záhradkári. Záhradkári? Áno, lebo oni majú ako keby sezónnu záťaž na tú ruku. A tá sezónna záťaž, ako keby tá ruka nie je zvyknutá každodenne pracovať. Čiže ona cez tú zimu oddychuje, tie šlachy sú zvyknuté na jemnú robotu a potom dojde jar a všetci začnú okopávať, trhať, pracovať a tá šlacha nebola zvyknutá na to, oddychovala. To je, keď dojdete po pol roku do
posilovne a začnete zrazu cvičiť, tak prvýkrát, keď ste tam, tak vás všetko strašne boli. Najlepšie s tou hmotnosťou, čo ste mali pred pol rokom, presne, kde ste prestali. Čiže tá šlacha si odvykne a potom, keď zase začne tá záťaž, tak ona reaguje tým, že opuchne. A ten opuch potom spôsobí presne tento problém. Ja na jednom lekárskom webe som čítala, že najčastejšie postihuje tento problém ženy medzi 40. a 60. rokom. Záhradkárky. Takže ženy sú väčšinou záhradkárky. Tak. Je to ako, aspoň v našom regióne, je to fakt predominantne spojené s takouto nejakou neštandardnou manuálnou činnosťou, v neštandardnom v tom smere, že nechodíte do roboty, kde pracujete každý deň, ale proste robíte zábavku nejakú, ktorú robíte raz za čas. A preťažíte si tú ruku. No nemôžeme to mať v dnešnej dobe preťažené aj s používaním mobilného telefónu? To by sme sa skôr rozprávali potom možno o palcoch, ale nejak to veľmi nepozorujem. Samozrejme, nie je k tomu urobená nejaká velikánska štúdia, ktorá by to potvrdila alebo vyvrátila, ale z takého môjho osobného pozorovania to nejak nevnímam, že by to bolo. Stále skôr tí záhradkári. Je to, tá práca na tom mobilnom telefóne alebo aj na myši je príliš málo fyzicky náročná. To sú ozaj ako jemné pohyby, nemáme tam, že sa musíme zatnúť, keď idete burinu trhať, že ozaj potrebujete skoro plnú silu, aby ste niečo urobili. Takže to nespôsobuje veľmi ten problém. Že je to skôr aj taká rutinná činnosť, možno tým, že to v malom množstve vykonávate každý deň. Každý deň, áno. Môže kľudne aj tým byť. Nedá sa to úplne odignorovať v rôznych zamestnaniach. Majú problém so skákavým prstom aj ľudia s nejakými špecifickými diagnózami, že môže sa to napríklad častejšie vyskytovať u cukrovkárov alebo u ľudí s reumatoidnou artritidou? Áno, dobre ste si načítali. Je to tak, že majú zvýšené riziko. To neznamená, že keď máte diabetes alebo keď máte ráčku, čiže artritidu, že ich budete mať. Ale povedzme, v bežnej populácii je to percento výskytu možno 1,5-2%. U týchto skupín je určite zdvoj-trojnásobené, čiže 5-6% tých daných pacientov má potom nejaký problém s týmito skákavými prstami. A prečo práve pri cukrovke? Tam nie je úplne potvrdené ako nejaký ten súvis. Nevieme presnú príčinu, ale teda z pozorovania vieme, že to k tomu dochádza. Či už je to na podklade zhoršeného prekrvenia toho peritendinea, čiže tých šlachových obalov, ale nevieme presne. Čo čaká pacienta, keď príde k vám do ambulancie s tým, že si nahmatal tú hrčku, o ktorej ste hovorili? Pokiaľ dojde v tom štádiu, že tam má tú hrčku a tak ako keby jemne mu ten prštek zaskakuje, že cíti, že mu tam tá hrčka tak prebieha, tak primárne sa aplikuje kortikosteroid. To znamená, je to jedna injekcia, ktorá sa pichne a ona trvá asi 3-4 týždne, kým zaberie. To znamená, ona spôsobí odpuchnutie šlachy, aby sa zmestila do toho tunelu. Funguje to vo vysokom percente pacientov, takmer všetkým sa polepší, ale je tam určité riziko, hovorím zhruba asi 40%, že sa im to vráti po 3 mesiacoch. To znamená, keď tam mali ozaj nejaký nie len opuch tej šlachy, ale proste už aj to pútko bolo celé také zhrubnuté, tak ten kortikosteroid nevyrieši ich problém, vyrieši im ho dočasne. Tým, že odpuchne tá šlacha a sa tam už zmestí, tak sa im polepší, ale nevyriešime ako keby tú podstatu. A keď už sa to vráti, to znamená, že keď prídu po tých 3 mesiacoch späť, že zase mi to skáče, tak už sú vhodný kandidát na chirurgické riešenie. Lebo opakovaná aplikácia kortikosteroidu do regiónu tej šlachy je riziková. Ona, pokiaľ vieme dobre aplikovať ten kortikosteroid, tak ho picháme do okolia tej šlachy. Ale vždy sa môže stať, že trošička tej látky trafíme aj priamo do šlachy a ten kortikosteroid je ako keby taký, že rozkladá tú šlachu. Keď to priamo do nej pichneme, vie ju oslabiť, čiže opakovaná injekcia kortikosteroidu je vysoko riziková, môže spôsobiť aj prasknutie, čiže ruptúru tej šlachy a tým pádom máme ako keby rozrezanú šlachu a spôsobenú práve opakovanými aplikáciami kortikosteroidov. Našťastie je to zriedkavé, ale z takého preventívneho hľadiska sa to pichá iba jednorázovo
lebo je tam potvrdené, že už každý ďalší vpich neprinesie nejaké definitívne zlepšenie. Zase urobíme zlepšenie povedzme na 3 mesiace, čo nie je riešenie toho problému. No a teda druhá možnosť je, ku ktorej sa teda asi dopracujú pacienti, je operácia. Áno. Je to invazívny zákrok, alebo je to len taká akože malá rutinná operácia? Buď alebo dala som. Pre nás chirurgov je to malá rutinná operácia. Hlavne keď ju vykonávate ozaj, že pravidelne, každý týždeň mám kopec tých pacientov, tak je to operácia na 2-3 minútky. To znamená, že urobí sa asi taký centimetrový rez v dlani, kde sa dostaneme potom k tej šlache, narežeme tam to putko. Treba si dávať pozor, lebo hneď vedľa tej šlachy nám prebiehajú nervy a cievy, čiže treba vedieť, poznať tú anatómiu. Odbornosti, ktoré povedzme nerobia tento zákrok úplne každodenne, tak máme od nich relatívne často potom nejakú komplikáciu, že sa im podarilo trafiť ten nerv alebo teda tú cievu a potom riešime komplikácie. Takže treba to vedieť spraviť a keď to viete, tak je to ozaj rýchly zákrok, nie je veľmi bolestivý, je to v lokálnej anestézii, čiže umrtví sa ten celý región. No a potom v zákroku idú pacienti hneď domov. Čiže nie je to nejaká veľká chirurgia. No ako často sa stáva, že pacientovi takto operujete ruku? A teraz nemyslím čisto len vás, ale že sa vlastne vráti na reoperáciu alebo že tam tá operácia neprebehla dobre. No musím povedať, že z našeho pracoviska, kde to ozaj vykonávame každodenne tieto operácie, tak musím zaklopať na to drevo. Je to extrémne zriedkavé, že niekto má pretrvávajúci, skákajúci prst aj po operácii. Z ostatných pracovisk neviem to úplne posúdiť, lebo ku nám dojdú len komplikácie. Čiže pokiaľ tam zoperovali 100 pacientov, 99 bolo spokojných a jeden nie, tak ten jeden k nám príde a ja vidím vždy len toho jedného. Takže neviem úplne posúdiť. A určite si treba pohľadať nejaké pracovisko, kde sa to vykonáva ozaj pravidelne. Môžu tí záhradkári potom opäť záhradkárčiť? Áno, ale minimálne 6 týždňov po operácii by si mali dať fyzický pokoj. To znamená, že robiť len bežné aktivity. 2 týždne po operácii tam máte stehy, čiže tá ruka sa nesmie namočiť 2 týždne, aby sa voda nedostala pozdĺž stehov pod kožu, lebo presne to je cesta na infekciu a teda to je to, čomu sa chceme vyvarovať, čiže týždeň nenamáčať ruku. Ale hneď na druhý deň po operácii treba zase začať cvičiť s tými prstami, aby vám nezatuhol ten prst. Čiže hneď na druhý deň po operácii pacientom hovoríme, aby pekne cvičili s prstami. Občas majú taký ako keby bolestivý ten prst do vystretia úplného. Čiže nevedia ho úplne vystrieť, tak im hovoríme, že treba si druhou rukou trochu pomáhať a naťahovať ten prštek, aby sa im tá šlacha pekne zase ponaťahovala, aby to zase celé fungovalo. Takže nebáť sa toho, po tej operácii to môže byť bolestivé, patrí to k tomu, ale to prejde v priebehu pár dní, keď sa tomu ozaj venujete. A že vlastne zase treba ako keby odznovu trénovať tie úchopové ťahy. Áno, treba rozsah pohybu treba trénovať. Aby ten prst išiel komplet vystrieť, komplet zavrieť. To je ako keby ten hlavný tréning. Žiadne loptičky netreba nič, lebo to je iba skôr také posilovanie sily, čo môžete robiť 2-3 mesiace po operácii. Ale ako primárne po operácii chceme, aby sa ten prst zase vedel komplet vystrieť, komplet ohnúť. No a keď to všetko budeme trénovať, tak po tých 6 týždňoch už by sme mali byť schopní normálne tú ruku používať. Plne fit, áno. Stáva sa často, že ak má pacient problém so skákavým prstom na jednej ruke, príde to aj na druhej, alebo je to úplne jedno? Častokrát býva aj, že vedľajší prst, že ako jeden urobíme a hneď vedľajší prst potom, alebo aj na druhej ruke. Mám pacientov, čo majú 8-9 odoperovaných prstov. Takže je to tak, že... Je to aj nejaká genetická predispozícia? Určite, ale nevieme aká, ale určite je tam nejaká predispozícia na to. Lebo neverím, že to by bolo len to fyzickou činnosťou, to by ste si zodrali ruky a 9 prstov by ste mali rozoperovaných, takých ľudí by bolo. A sú samozrejme ľudia, ktorí majú vydreté ruky a nemajú ani jeden skákavý prst. Čiže vždy je tam tá nejaká predispozícia, ktorá musí byť, aby to spĺňal ten pacient, že teda pracujem a mám nejakú predispozíciu a tak sa mi to stane. Čo by ste chceli, aby si ľudia z tohto podcastu zapamätali?
Asi najdôležitejšie je, že ak mám nejakú bolestivú hrčku v tej dlani a trošku mi tak ako keby zaskakuje ten prst, tak treba to riešiť. Treba s tým prísť. Keď dojdete dosť skoro, dá sa to väčšinou vyriešiť aj len jednou injekciou a nečakať, až kým vám úplne zatuhne ten prst, lebo potom môže sa stať, že aj klb zatuhne tým, že necvičíte tým prstom alebo ho neviete hýbať, ale to je také dosť irreverzibilné. Čiže už keď je zraz zatuhnutý tento klbík, hlavne vo vyššom veku ľudia, tak častokrát potom im ostane ohnutý ten prst, aj keď urobíme operáciu. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a prišli ste k nám do podcastu. Ďakujem za pozvanie. O skákavom prste som sa rozprávala s chirurgom Lukášom Šimkom. Počúvali ste Vizitu, týždenný podcast denníka SME o zdraví. Podcast Vizita nájdete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii, ale aj na webe denníka SME. Ak máte nejakú otázku alebo nám chcete napísať, pokojne sa mi ozvite na e-mail vizita@sme.sk. Ja som Denisa Prokopčáková a na výrobe tohto podcastu som spolupracovala s Tomášom Rybárom a Michalom Juríkom. Počujeme sa znovu o týždeň.